Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamné video alebo reklamnú videorecenziu e-shopu, rybárskému e-shopu, ktorý sa volá Rybár ZV, Rybárstvo ZV Zvolen, kde majú zaujímavé veci, ktoré by som chcel, len jeden e-shop mi poslal zadarmo nejaké drobnosti, ako je posilovač na sumce, zubace a miene a ananásovú kukuriču, pop-up, feeder, ale málo kedy mi niekto niečo zadarmo dá alebo posle. Mne za videa ani nikto nič neplatí, ale odporúčam vám všetky odkazy, vrátane kontaktných odkazov alebo teda odkazov s vecami a s názvami nájdete v texte v popise, tak si treba rozkliknúť. Nájdete tam aj textové informácie, texty vlastne, o e-shope, názov e-shopu, vlastne sídlo e-shopu, kde sa nachádza predajná a podobné. Aj keď zadarmo mi nikto takéto rybičky a podložku nedá. Posledne som chytil peknú šťuku 68 cm. Ja nepoužívam ani podberák, iba tak ju vytiahnem do člna. Ja nemám ani podložku poriadne pri sebe. A podložku mi nikto zadarmo nedá, ani na strahové rybičky. Vydal som celé videá teraz na kuraciu pečienku chytali, na krevety a na takéto veci, aj keď neviem, či sa to môže. Ale odporúčam vám takéto nástrahové rybky, plotice v náleve 11 cm, ktoré sú extra tvrdé. A ktoré by som aj chcel, a nikto mi ich zadarmo nedá, teraz sú v akcii za 8,85 skladom. Množstvo na sklade je 28 kusov. Vesope Rybár ZV. Tak vám veľa odporúčam. Máte tu veľa zaujímavých vecí. Tak si skopírujte alebo otvorte odkaz. Ďalej tu majú madrace, karpsaky a trojnosky. Čo sa týka podložiek pod rybu. Len sú dosť drahé a nikto mi takú podložku zadarmo nedá, neposle ani nekúpi. Tuto majú jednu podložku pod ryby Delfín za 7,19 v akcii. Tak to by mi úplne stačila. Do toho clona, keď vyberám tie šťuky a tam ich vlastne odháčkujem, vyberám im háčik alebo dvojháčik. Podložka Delfín 70x40 cm. Rozmery 90 cm x 47 cm. To sú vlastne navštívené produkty, ktoré aj natáčam, tieto dva. Tak vám veľa odporúčam, ale aj tak mi nikto tie nástrahové rybičky neposle. Tento e-shop, ktorému robím reklamnú videorecenziu. Ešte tuto majú zaujímavú tašku v Aziaču. Čo vám môžem tiež odporúčiť. Všetko nájdete v texte v popise pod videom, tak si rozkliknite popis. Len odkazy, linky treba dať vlastne, alebo treba skopírovať do vyhľadávača, alebo dať si otvoriť odkaz. A nájdete tu všetky zaujímavé veci. Tak odporúčam všetkým rybárom. Máte tu bývaky, kempingové príslušenstvo, rybárske kreslá, stoličky, lehatka rybárske, rybárske navijaky, pruty, podložky pod ryby, spacáky, podberáky a gafy a kliešte. Aj podberák by sa mi hodil nejaký. Nikto mi nič také zadarmo nedá. Posledný mi podberák roztrhala šuka s papulou, prepichla alebo prehrízla. Druhý podberák mi zase zlomil kapor. Teraz mám taký malý gulatý, ale do toho sa veľký kapor nezmestí, lebo aj ten mi doláme. Ďalej sú tu clny a motory, boily, spelety a dipy,
tiež dobré veci. Háčiky a igové hlavičky. Olova, praky, rybárske šnúry. A veľa, veľa iných vecí. Krmivá a posilovace. Ešte aj celovky ma zaujímajú dosť. To je dobrá vec. Aj keď vyťahujete rybu, aj keď nahadzujete, prehadzujete. To je tiež dobrá vec. Ja na to nemám, zadarmo mi nikto nič takéto nedá. Ani nemám takých fanúšikov, že by mi niečo také kúpili, objednali, zaplatili. Veľmi by sa mi hodilo niečo takéto. Nasvietenie, keď som na rybách. Večer v noci. Aby som ani aj do vody nespadol, alebo neclupol. Veľakrát sa mi to stalo, keď máme taký dosť strmé schody a breh. Keď sa chytám vlastne pred záhradou, lebo máme záhradu hneď kúsok od Vajnovského jazera. Vlastne Vajnovské jazero 1. Bo tam je vlastne Vajnovské jazero 1 a 2, dva revíry vlastne, aj keď je to spojené kanálom. Keď je tam bagrovali, ťažili strk a podobne. Tak vám veľa odporúčam. Vlastne v texte v popise pod videom nájdete tie nástrahové rybičky v náleve. A vlastne odkaz, kde sú tie podložky pod ryby, váziace tasky a podobné. A odkaz, kde sú kontaktné údaje a vlastne sídlo obchodu kamenného, kde sídlia a podobné. Tak vám odporúčam si rozkliknúť a poteší ma, alebo budem vďačný za každý like, zdieľanie, odber, komentár. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka mojej reklamnej videorecenzii, odporúčania a podpory pre rybársky e-shop Rybar.sv, Rybárstvo zvolen. Tak všetko bude v texte v popise, tak odporúčam si rozkliknúť text popis pod videom a pozrieť si všetko, čo je tam. Tak vám veľmi pekne ďakujem za podporu, sledovanosť, komentáre. Tak sa teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré a majte sa pekne, ahojte, čaute a nech sa vám darí, držte sa, ahojte, čaute.